Na telefónnej linke mám Janku Majerníkovú. Ja vám pripomeniem, Janka je aktuálne členkou Nutrend tímu. My sme sa, Janka, stretli včera na tvojom tréningu. Ty si tréning absolvovala u nás vo Vranove. Trénovala si večer, trénovala si plecia, lítka. Vrala si, že budeš robiť aj nejakú aerobnú aktivitu, ale spomínala si mi, že aktuálne už trénuješ dvakrát. Takže poďme najprv rozprávať o tréningu, ako vyzerá ten tvoj aktuálny tréning, aby sme to priblížili našim divákom. Takže aktuálne trénujem dvojfázovo. Začala som na tvrdú prípravu od 1. januára. Teraz zvyšila som intenzitu tréningu s tým, že ráno dávam každý druhý deň brucho a takú menšiu partiu na ako teda ľahšie cviky, teda by som povedala skôr na rysovanie, skôr taká aerobná by som povedala, že to je aktivita na nohy, teda zadok hlavne a boky. A potom ešte robím podľa toho, ako stíham, lebo máme aj iné povinnosti pracovné, tak buď 30 alebo 40 minút kardio. A takisto večer mám väčšiu svalovú partiu, tak ako včera napríklad ramena, a k tomu dám väčšinou lítka tej väčšej partii. A ešte potom robím teda to kardio, takisto takú polhodinku až 45 minút. Niekedy ešte si aj cez deň dvakrát dám aspoň tých 10 minút kardio, aby som vlastne udržala ten rytmus v tele, aby ten metabolizmus sa mi čím ďalej tým nedozbehoval, lebo u mňa je hlavne s tým problém, s tým metabolizmom, lebo sa mi dosť spomaľuje tými dietami. Ty si mi vravela, že keď si sa pripravila na majstrovstvá sveta, to bolo v lete, takže ten metabolizm bol úplne spomalený. Čo si robila vtedy a čo robíš teraz ináč? No, mne dá sa povedať, že už z toho v podstate poviem to tak čiže preplo, lebo už som sa bala úplne každého sacharidu a ešte aj v zelenine som si preratávala tie sacharidy úplne na gramy. Čiže som veľmi znížila dávku sacharidu. Dá sa povedať, že som ťahala skoro nulky aj mesiac. A myslím, že to bol ten dôvod, prečo ten metabolizmus nechcel nakopnúť. No a tým, že ja som to od začiatku augusta takto začala robiť, že som išla na úplne nízkych dávkach sacharidov, že ani rýža, a v podstate som to prátala zo zeleniny, tie sacharidy, čo je blbosť, som prišla na to, tak ten metabolizmus sa mi spomalil a už sa mi nakopnúť nechcel. No a potom už to bolo aj tak neskoro, pomaličky prichádzala, už to bolo posledný mesiac pred súťažou, takže už som nemohla nič iné robiť, len si hodiť brutálne hladovky, kedy aspoň jak však som teda chudla. A v podstate sa mi ten metabolizmus rozbehol po prvej súťaži, keď som tam vlastne nahodila takú jemnú cukrovačku a asi tým, že som dala tomu telu ten cukor, som ho šokla, tak vtedy sa to rozbehlo, a preto už potom o týždeň napríklad v Madride bola forma oveľa lepšia. Ako na svete. Súhlas. To znamená, že teraz v príprave na Arnold Classic, lebo najbližšia súťaž je 28. sa mi zdá februára v Kolumbuse. Teraz v sacharidy nevylučuješ a prijímaš ich, tak? Tak držím ich na úzde samozrejme, lebo ja tam mám strašný strach, ale už som to v hlave trochu upratala a každé ráno raňajkujem teda tie ovsené vločky, omeletu teda z ovsených vločiek s vaječnými bielkami, a dokonca si tam doprajem ešte aj na raňajky banán, čo sa predtým vôbec nestalo, že ovocie úplne vôbec, to som nevedela ani ako chuti, takže teraz ešte doprajem banán, to je vďaka tebe, že si mi to v podstate poradil, že banán má nízky glykemický index, čo je pravda, nemá ho až taký vysoký, tak teda ho dávam a nevidím žiadny problém v tom, aby som povedala, že práve že teraz sa mi tá váha pohybuje čím ďalej tým viac dole. Takže som rada a som spokojná aj v psychickej pohode, že to ide. Váha podľa mňa nie je podstatná, podstatná je forma. Ty si vravela, že trénuješ ráno, večer, spomínala si, že ešte počas nejakej čas, tak dávaš tam také krátke a rovné vložky. Mňa by zaujímalo, kedy ráno vstávaš. Kvôli tomu, že tí ľudia, ktorí sú fyzicky aktívni a majú ešte nejakú prácu, tak väčšinou to riešia na okor spánku. Ako vyzerá tvoj aktuálny denný režim, prezraď mi? No, to je môj bod úrazu, by som povedala, že s tým veľmi málo, čo je zle, pretože určite telo nestíha regenerovať tak, ako by malo, no ale bohužiaľ nám s priateľom deň má podľa nás málo hodín,
tam by trebalo ešte raz tak. Takže vstávame ráno okolo tej, niekedy o 5, niekedy, keď dáme tomu, že sa vyspíme, stávame aj o 6. Keď stáva skôr, je taký zlatý, že mi tú placku spraví, pretože ja tým sa ešte vychystám a bla bla. Takže na nejakými ja musím ho pochváliť, čo sa mi veľmi nestávalo. A teda stávame, naranejkujeme sa, už nejdem na lačno, pretože aj to je podľa mňa nie je dobre. Teraz mi to viac vyhovuje, že teda idem na tých sacharidoch a teda po tých hranejkách počkám chvíľku, dám pretréningové vec, čiže amináče, to dávam hneď aj teda, aj keď sa zobudím. No, dám ten L-carnitín a idem na tréning, spravím tréning, príde tréning, ostruchujeme sa a dávaj do práce. No a tie cez deň malé kardio činnosti 10-minútové dávam buď, keď stíham ešte doma, si na bicykli teda, zabicyklujem, alebo aj s tráškom, kde sa budujeme, tak tam máme malú kardiozónu, takže tam to ešte stíham sem tam dať. Spomenula si stráske, bolo by dobre ľuďom povedať, že ako ďaleko dochádzate do toho stráske, jo? No, je to 60, okolo 60 km, 65, nejak tak, takže v tých 45 minút až hodinu nám trvá cesta do Straského, každé ráno. A večer späť, tak? A večer späť a medzi tým ešte vybavujeme teraz po novom aj humenné, tak dneska sme skočili aj teda do toho Vranova k tebe, no a ešte stihneme niekedy dať aj Košice a tak, takže nám sa to tak prelína všelijako a Michalovce nesmiem zabudnúť, lebo aj tam máme prevádzku, takže deň máme brutálne perný a nestíham v podstate niekedy jesť, alebo teda na to zabudám, takže aj to je... Spomenula si jedlo a cestovanie. Vlačíš si zrejme stravu stále so sebou, tak? Áno, každé ráno všetko musíme pobaliť. Tak v aute máme taký, že kufor potravinový, by som povedala. Meso, rýža, zelenina. Uh-huh. To je. Uh-huh. Spomenul som, že si členkom Nutrend tímu, alebo novou členkom Nutrend tímu. Spomenul som niekoľkokrát, že tie podmienky s Nutrendom sa ešte len dopracovávajú, ale zrejme portfólio výrobkov Nutrendu poznáš. Ak ti dajú na výber, čo ako prvé zaradiš do svojho suplementačného plánu z toho portfólia Nutrend? Čo ťa najviac oslovilo? Tak všimla, tak ako teda prepozerala som si ten Nutrend už aj predtým, keď ešte som s nimi v podstate nebola v tíme. Uh-huh. A zaujala ma tam viac vecí. Určite ma tam zaujali niektoré proteínové nápoje, teda proteín, ten kolostrum sa mi celkom vidí, myslím, že to je proteín. Potom L-carnitín určite by som od nich využívala nejaké tie amináče. Potom som tam našla dobrú vec, celú herb, neviem, či to akože je dobré, ale vie to rozbíja tie tukové bunky, hlavne na tých nohách problematických partiách, teda až na celú vitídu, ale to ja zase až nemám, ale treba aj mne teda na tie boky a stehna. Takže to som si tam také celkom zaujímavé všimla. Určite si sa dá z toho sortimentu teda vybrať a myslím si, že budem spokojná aj s touto značkou Nutrend. Som veľmi šťastná, že medzi seba zobrali a bude snažiť im to vynahradiť. Jasne, tak oni očakajú od teba nejaké výsledky, plus očakajú, že budeš súťažiť. Ty si spomínala, že ak chceš absolvovať aj jeseň, aj jar, aj jeseň, to znamená, že tých súťaží bude dosť a dosť. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Ja verím, že stretneme sa na tréningu aj budúci týždeň. Opäť niečo natočíme, zrobíme nejaký krátky rozhovor o tom, ako vyzerá tvoj tréning, alebo čo si vlastne tam trénovala. No a ja gratulujem ešte raz k tomu, že si v Nutrend tíme a verím, že tie výsledky budú rovnako dobré, ako boli, chcel som povedať, v roku 2012, ale poviem, na konci roku 2011 a začiatku roku 2012, ktorí boli tie úspechy najlepšie, že? Tak, asi tak. No, takže ja veľmi pekne ešte raz ďakujem aj spoločnosti Nutrend, aj tebe, že sa mi venuješ, že ma natáčaš a dúfam, že bude tá spolupráca, dá sa povedať, že perfektná. A ja verím. Prajem príjemný večer. Dobrú noc.